Českí policajti zastavili auto s registračnými značkami neexistujúceho štátu. 35-ročná vodička pri kontrole vyhlásila, že žiadne doklady nemá a nestotožňuje sa ani so svojím skutočným menom a priezviskom, ktoré ani nepoužíva. Napokon sa ukázalo, že je členkou sekty Novia Gána Sepata. Jej členovia veria, že sú súčasťou zvláštneho slovanského národa, ktorý vznikol vraj pred viac ako 500 000 rokov a bol stvorený s úlohou chrániť planétu Zem a jej biosféru pred nájazdmi cudzích rás. Sekta verí, že slovanský národ má špeciálny gen rodu Purites, ktorý nemôže byť zničený v DNA. Ich cieľom je oslobodiť planétu od všetkého škodlivého a nastoliť mier a lásku pre ďalšie generácie. To je výborné. Vodičke hrozí zákaz viesť motorové vozidlá na jeden rok. To je pointa, jak svinia toto. A ja som sa divil, že čo porába Silvia Šuvadová. A vidíš. Máme to. No, ale my sa smejeme, ale to nie je ľahké stretnúť takého človeka. Ja som v čase, keď som ešte stopoval, som raz, neviete, ku komu si sadnete, a ja som furt mal šťastie na zaujímavé typy ľudí, ale toto sa mi nereálne stalo, že na Zlatých pieskoch, samozrejme, som mal tú tabuľku už do Košíc, čo tak postupne som menil, že dozvolená, potom daj do Nitry, stačilo už o jednej pobede. A som to menil, jak Robert Fico, keď sľuboval, že až bude diaľnica. A zrazu mi zastalo auto. A tiež takáto milá pani. A mohlo ma prekvapiť, lebo som videl, že také oko sa jej na miesto ruženca humpaľalo pod spätným zrkadlom. Tak som, živé oko? Nie, také nie, sklené. Tak som nasadol, zavúchol dvere, pohli sme sa, no neprešlo 30 sekúnd a ona zrazu, že tak spiklenecky, už sú tu. A ja teraz som pozeral, že čože, či idú nejaký, či nejdu fízli alebo niečo. A on, že kto? A ona, oni. A ja, že Ježiš, hovorím, že som pozeral, že či dvere sa dajú otvoriť, že aby som... A hovorím, a tak som si vravím, tak musíte konverzovať, lebo si vravíte, taký človek, keď sa urazí, tak to stočí do prvého stromu, tak hovorím, že kto oni? A ona, že mimozemské bytosti. A ja, že aha, a že a to ako viete, že vidím ich. Kde ona? No, svojim tretím okom. Tak som pochopil to oko na tom aute. A teraz hovorím, že a kde sú? A ona hovorí, no oni sú za mesiacom, majú zaparkované dve vesmírne koráby. A hovorím, že a čo tam robia? A ona, že čakajú. A ja už som to nechcel, hovorím, tak na koho alebo na čo? A ona, že na tretí, ktorý im nesie palivo. Ja som vtedy pochopil, jak to vidno, že sú to tie ľudské výmysly, lebo sa to presne, že mimozemšťania, títo inteligentní by tak ako my tu na blbí, jak Rusi, keď idú s tankami na Ukrajinu, že dva idú a tretí nesie naftu. Tak si vravím, že musím ja túto diskusiu nejako ukončiť, lebo nechcel sa mi celú cestu. Tak som sa opýtal, počúvajte, a nemyslíte, že oni by tak blbí si vosili, že nemajú oni tie vesmírne čerpacie stanice? A vtedy som videl, jak sa jej štvrté oko otvorilo. Lebo jej to tak otočilo celý vesmír, že ju to nenapadlo. A ona celú cestu už ticho, len som videl, jak rozmýšľa. A takto sme normálne potichu došli, až tak, že keď stretnete niekoho, štvrté oko, to je to, čo treba použiť. Je to pravda. Tieto mimozemské osoby existujú a tá dáma, čo si teraz o nej čítala, tá sa mi páči a myslím, že by sme tiež takú sektu potrebovali. Máme ju, lebo čakajú nás dve veľmi dôležité úlohy Slovákov. Osídliť Mars a postaviť diaľnicu z Bratislavy do Košíc. No a môj muž ma teda pochválil, hovoril, toto je od teba výborné nápad, ale ja ešte dokladám, že osídliť Mars sa nám podarí skôr. V poslednom čase človek obdivuje, že
ako sa využíva na Slovensku sloboda uveriť každej somarine. To je naozaj ako niečo, čo je masovo rozšírené. Je, čo sa mi veľmi páčilo, tak niektorí uverili, že pani, ktorá hovorí spôsobom chlorabuanda, salarabanda, že cez ňu prehovára Duch Svätý. No ja si myslím, že nechcem uraziť Ducha Svätého, ale ani Duch Svätý by také sprostosti nedokázal. Ja som niečo iné chcela povedať, ale si ma inšpiroval Tomáš s tým, že tam si povedal takú vetičku, že nikdy nevieš, komu si, keď stopuješ, sadneš do auta. Taký, je to vtip, ale je to, fakt, môže sa to stať, že chlapík stopoval, ako ty nastúpil do auta a už tak po chvíli hovorí tomu vodičovi: počúvajte, a vy takto beriete stopáru? Že no áno, prečo nie? No tak prečo nie? A sa nebojíte, že vám akože nastúpi do auta nejaký uchylák, nejaký vrah? A ten šofér hovorí: no to by už musela byť veľká náhoda, aby sa stretli v aute dvaja nájomní vrahovia.